takže ja vás zdravím, vítam vás u ďalšieho videa z A4. Teraz to... Bude hrať jeho kamera. Áno, lebo som sa rozhodol a ja už ani nevládzem Hrať. Hej. Toto tak dúfam, že sa vám bude video páčiť. Ak hej, tak dajte like a dajte odber a... Keď nie, tak dajte dislike. Hej. Ale dúfam, že asi nie. Tak, poďme na to. Čo je toto dole? 120. To sú naboje, ty kreten. Hej. A prečo to pípa? Tak neviem. On je v tom oveľa lepší, jak ja. Toho zober. Zbíja! Nestihol som. Keď môžem, tak ťa aj zaklieskam. Keď dobrý hráč. Neviem, ja by som si kúpil toho parťáka. Ja si ho kúpim. Tak hej, lebo on proste bije. Tík, ale za to rýchlo môžu zabiť. Tak akurát pred... Hej. Fér. To bolo fér. Majčky. 250 peňazí. Zbierajte diamanty, či ten poklad, čo to je. Na mapke. Na babke? Na mapke. Kámo. Kapitán je kto? Neviem. Ani ma to nezaujíma. Zborám si uziny. Tak. Dík zabíjať. Ne. Zabíjať. Ne. No, tak to bolo Chcel tesné. zabiť hákom. Hej. Ty si zgubil vyšší level granát, či jak to je? Hej. Škoda, že nemôžeme byť vyšší level, to je iba o 10. Fakt. Som si nevšimol. Ty si nikdy ničo nevšimneš. Ešte... Aha. Tak toto bude 20-minútové video. Lebo jedna hra je 20 minút. To je jedno kolo. Ne, oni tam dali... Alebo to je tvoje? To je moje. Hej, to je dobré. Lebo to keď vieš, keď máš malú HPčka, to je všetko také čierno-biele a nemáš toto a to nevidíš. Pach. Shot skoro. Jaj, on chce pomôcť. To ti došlo ešte raz? Hej. Skoro zomrel. No. Ja som si vravel, že prečo neoživuješ? Či čo mu robíš? Mal... To čo bol... Dík! Však to samé bomby, granáty... Ja, on mal granatomet. Jaj! A to
Čo? Strela granát. Hej, a to si mu asi musel kúpiť to zlaté, nie? To musel mať obrovský level. Alebo si to kúpil. Alebo mal veľký level. Ešte, no ja. Ako nejak sa tam prechádza? Oživ ho, sa zabije. Stihnem. To stihneš. Vidíš? Krásne, oživení 50 babek. Do vrecka, len tak nič. Aj keď neviem, len tam akože čupí a čo mu robí? No čupí pri ňom, od toho oživuje akože. Yes. Aj keď si odskôr ty zabíjala, dobre? Dobí ho, to O, pekne. Fuck! On do mňa strieľal. No, veď. Jo, ja si chcem kúpiť toho parťanka. Budem na ňo šetriť. No. Niekto si už kúpil asi snajpera, alebo toho parťaka, ja neviem. Nie, nejaký ten, čo ťa oživuje, parťak. Super, peňažky. Koľko stojí? Daj. Koľko stojí? Ne, pacha. Oh. Koľko stojí? 700 máš. 615. Myslím, že to... Iba $85. 80, počkaj. 85, ale už... Neviem, ja... Počkaj. Lebo už mám 635. No. Keby si zober nejaký diamant a budeš mať pokoj, tam je v rohu a... Nech to tam dá dačo. Ne, to ťa strašne zabíja, to je hrozné. Ne. Ja som tam hodil granát. Ale to nič tomu nerobí, to musí dôjsť, nie? On ma doživuje. On ma doživoval. No však to je, si ho niekto kúpil a on doživuje. On do ňoho niekto hodil granát. Ale jak je tá vec, tak... No. Neviem prečo tam bolo zrazu také, že listé, ale tak... Dúfam, že sa to už nestane. Parťaka. Už môže mať parťaka. To je len Akurát ti zomrel. On ti nezomrel pri tej bombe. Či C4, či čo to ja neviem. On ti dal to. Sem stracenej. Každý tu umiera, iba ty, čo nebojujú. Zarobím na parťaka. Ale on ti hneď zomrel, jak si ho kúpil, nie? Vzal tam bombu, či C4, či čo to bolo. Mina. Tak minu napríklad, dala si, hej, mina, alebo granatomet, ale tak... Jo, ešte 12 minút. Tak to bude ešte dlhé. Som ho zabil. Myslím, že tu ani by som nič nevystrihol. Ale vieš, teraz sa ti dajak nedarí, keď musíš ísť za chvíľku. Tak, lebo je večer. Skoro. No. Ale to asi je toto dáky, ten čo to, ja neviem čo je to. Môžem aj natočiť, že GTA 5 online. Napríklad závody, alebo ja neviem čo pre strelky, alebo ja neviem. Si mi to napíšte dole do komentára. Máš na parťáka, nie? Pozri sa. Nie, on stojí 1000. Pozri sa. No, vidíš. Tak, ale ja som si nevšimol. On ťa dobije. No skôr dokope. Jakže môže byť také dobré, ja sa budem snažiť o teraz. No tak, asi sú veľký level a... Neviem, ale máš... Čo toto? To je asgardský štít, to menej ti budú berať, myslím.
Hej, máš to, dáš. R1, L1. Wow. Vidíš. Ale to ide pomalšie. Vieš. No hej, ale akože menej ti to uberá, to je pravda. A keď ti strelec zostane perol, jak keby ťa strelil. Vidíš, jak veľa ti to teraz uberá. To je dobré, ale je to iba na krátku dobu. Ešte 10 minút. Nemôžem to ukončiť skôr? Nie. Také. Môžeš skončiť video, keď chceš. Konec. Takže boli sme na poslednom mieste. A Saka. nevadí. Už idem domov, hej? Hej. Daj ešte toto trojuholník. Alebo ešte nič. Čakaj, ja daj, super. Tak, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dovidenia, kamoši. Čus. A toto. A dajte odber. Debil. A čus.